Peťo, počuješ ma? Haló, Peťo. Čo je, čo chceš, čo ma otravuješ, keď hrám? Ja som sa len chcela spýtať, či dneska prídu tvoj kamarát na tú party. Áno, tá party platí. No super, to je zase sa nevyspím. Čau, Maťo. Čau. Party už beží, tak poď, no. Dobre. Otec, vôbec sa nedá spať. Výborná kvalita zvuku, jednoduché ovládanie a moderný dizajn, to všetko len od Trust Gaming Headset. Svet počuť skutočne len s nami.